videa, aký paraháč prebehol. Super, toto som potreboval takto aj z roboty, aj formou, veď som bol od nedele, ako som prišiel zo sústredenia v robote, furt v robote, svadba, zás v robote. Toto je parádka. To keď tu lesom bude hotové, to máš ako Švédi majú tie bežkárske dráhy cez les. Fantázia. Žiadne auto, nič. Konečne, že to začali robiť, to je paráda. Kde? Tu je cesta, vidíš hore, po vrchu. Polná. Dá sa stáčať, si potom do hora. Neviem, kde nás to vyvedie, či sme už niekde vedľa, alebo sme ešte niekde pri hladovke. No ale, tankodrom. Na motorke. No a to vyzerá čoraz horšie.
Nemám šajnu, kde sme. A tu je nejaká cesta. No heno to už vyzerá byť riadne strnisko. Kde sme? Ha? Kostolná väža, ale tam vzadu. Ten vysielač to je nad Vitanovou, nie? Hej. Ako je družstvo a Vitanova. A tu kostol. Ale sa mi nechce veriť, ale tamto čo vidno vzadu budovy, lebo tá železničná stanica ide až na koniec. To už je Poľsko, tieto dva kopce. Určite. To, že to je, hento by mal byť koniec Suchej hory, hraničná čiara, odtiaľ sa treba zo stanice vrácať nazad, ona je na konci. Aspoň tak mi to si vravel. No. Ale tu je to také roztrieskané, že to už asi z druhej strany, že to bakrujú, no ale... Jedine, že by sme išli po lúke. No to nič, to sa ukrutíme. To lepšie je ísť tu a uvidíme, kde nás vyvedie, ak bude cesta takto. Ale určite sme v hladovke minimálne. No, uvidíme. Poďme, uvidíme, kde sa vynoríme. Tak, tam to bolo čoraz horšie, uhádzanejšie, ale mne sa šlo dobre aj tak ešte na tom. Ale dobre sa do nich zapiera, do obok, vieš, že dá sa do nich zaprieť a dobre. S menšími kolecami by sme sa asi viacej uhádzali. No. Ale paráda, ty koky, toto je voľno. Super, budeme na budúce vedieť, že sa tu dá ešte vybehnúť. Zajtra už hlásia búrky riadne. Ale to musíme vidieť, lebo pozrite, je tá lúčka, tá horička, to je Liesecký hájik a z neho vyjdeš na hlavnú cestu ku Vitanovej, ku družstvu. Čiže toto si skorej myslím, aj tento kostol, čo tu trčí, že je buď hladovka, lebo hento vzadu tie domy, čo vidno, to je Poľsko. Tam na kopci. A tieto stĺpy, tam by mala byť železničná stanica, koniec. A on mi vravel, že tam sú pevere kopy. Tam to robia. A vidno, že idú z druhej strany a tu na je časť dokončená. Majú urobený nejaký základ, No. Hej, vidím, no. Boh vie, kde nás vyvedie, no ale možno ani po tej by nebolo zle ísť. Uvidíme tu kostol, že čo to je a keď tak sa zvrtneme. Tiež si myslím, že to bude hladovka. I keď hladovka má kostol na kopci, hore. Vieš. Vitanova ho má dolu, v doline doprava smerom na Zuberec. Či na Oravice. Si skôr myslím, že Vitanova. Cez kopec. Tam je vysielač hore, vidíš? To je Vitanova. To je ten druhý vysielač, tento je suchohorský. Prosím. Môžem na bicykli, na bajku som. A čo treba, veď kľudne vrav. Aha. Ale to ešte nebol na prehliadke, hej, ten bike. Aha. Ja som ho predával? Viem, o koho ide, či?
Lenka. Zdenka. To je tým bratom, čo predávala tie dva. Hej. Tak potom na sobotu, hej, lebo ak tam bude mať ono, ale každopádne nebude do soboty? Dobre. Dobre. Ja už kača po cyklotrase, ktorá není hotová, po kaskaderské sme šli. Brodil som rieku, to keď uvidíš, tie treky dostávajú do tela. A už sme skoro pri hranici Suchej Hore na stanici, po tej trati. Bomba. Dobre. Jasné, neboj. Tieto treky to sú tanky. Dobre, čau. Kam mar ide, to je hore. To je hladovka. Tu je hladovecká ona. Bytovka, to sme na kopci, to sme na rovine. Hento je Suchá Hora. Tak presne vzadu bola stanica za Suchou Horou, hento. To bol nejaký kilometr možno ku stanici. Lenže rozmrdaná cesta. A to presne sme za družstvom vyšli, lebo heno do toho kopca Kokockého, popri tých domoch, tam som vychádzal z toho družstva. Tam bol takisto kopec ako riť. No, heno je tá cesta. Záver. Cyklotrasy. Fuj. Ale ma tam dobre počmyklo v tej zákrute. Mi zadok zobralo pri tých šutroch v tej rýchlosti.